V nedeľu 31. mája sa na športovom štadióne športového klubu Štrba konalo podujatie Deň detí a športu. Je to súčasne oslava Medzinárodného dňa detí a bežecká štafeta 100x1000 metrov. Štafeta mala jubilejný už 30. ročník a oslávila ho najmä účasťou mnohých olympionikov, známych športovcov a hlavne veľkým záujmom ľudí zo Štrby a okolia. Program otvorila Mária Jasenčáková z Olympijského klubu Vysoké Tatry, ktorý tento rok oslávil 20 rokov od svojho vzniku a od začiatku sú členovia klubu neoddeliteľnou súčasťou bežeckej štafety. Tento vlastne 30. ročník už štafety 100x1000 metrov tu v Štrbe je veľmi pekný. Toto podujatie je u vás vždy veľmi dobre zorganizované na vysokej úrovni. Veľmi sa mi páči, že je tu také množstvo bežcov. Opäť myslím, že už sa prekračuje číslo 170 všetkých bežcov. Takže vás aj klobúk dole, že vedia organizátori natchnúť ľudí, aby sem prišli. Je tu kopec detí, ktoré majú o zábavu postarané, veľmi zaujímavý program. Veľmi sa mi to páči. Náš olympijský klub Vysoké Tatry bol založený v roku 1995, takže pred mesiacom sme mali vlastne našu členskú schôdzu, kde sme si slávnostne pripomenuli toto jubileum u Pálka Hurajta v kolíbe Žerucha. Tak nejak to patrí k sebe, pokiaľ máme také zariadenia, ktoré vlastnia naši členovia, naši olympionici, tak vždy tam veľmi radi ideme. Takže sme na to hrdí aj, že ten náš klub má vlastne už 20 rokov a myslím si, že máme za sebou veľa akcií, hlavne pre deti, pretože tou našou úlohou je šíriť olympijské myšlienky v prvom rade pre deti. Koľko rokov spolupracuje olympijský klub s týmto podujatím? Toto vám presne nepoviem, ale 20. výročie si pamätám a určite už aj predtým, takže vyše 10 rokov určite. A čo sa týka Hanky Pasiarovej, Ľubky Ilanovskej, Vierky Klimkovej, Janka Klimka, oni sú vlastne odtiaľto, takže možno, že aj od začiatku, ale ešte nie pod hlavičkou olympijského klubu, ale vlastne, keď si to tak shrnieme, viac ako polovicu života klubu sme vlastne zúčastnení aj na tomto vašom peknom podujatí. Je už zvykom, že štafetu otvárajú účastníci olympijských hier. Na približne 1000-metrovú trať vybehli Mária Jasenčáková, Betka Havrančíková, Anna Pasiarová, Ľubomíra Ilanovská a Michal Šerfel. Štafetový kolík prevzali Martin Bajčičák, Peter Mlinár a Jozef Ninis. Štafetový kolík držalo spolu 297 účastníkov. Od najmenších detí v kočiaroch a na rukách svojich rodičov krúžili okolo futbalového ihriska aj skúsení športovci a dôchodcovia. Všetci bežci získali drobnú sladkosť, občerstvenie, odznak a účastnícku kartičku, na ktorú sa po skončení štafety počas autogramiády podpísali zúčastnení olympionici. V bežeckej štafete boli najrýchlejší Tomáš Gemza a Mária Danielová. Organizátori každoročne odmenujú zúčastnené rodiny a ich počet sa vyšplhal tento rok na pekné číslo 50. Štafetu odbehla aj úspešná snowboardistka Klaudia Medlová, ktorá v sobotu získala prestížny titul Lyžiarka roka 2015. Áno, ja som veľmi rada, že som mohla sem dneska prísť. Vlastne včera sme mali vyhodnotenie o najlepšieho lyžiara roka, tak sa to takto pekne sklbilo aj s týmto príjemným dňom. Podarilo sa mi vyhrať najlepšieho slovenského lyžiara roka, ale ja som snowboardistka, takže veľmi sa z toho teším. A teším sa hlavne ani nie tak z toho, ale z toho, že ten snowboarding môžem trošku viac priblížiť tým ľuďom na Slovensku. Tak táto sezóna bola pre mňa najúspešnejšia. Podarilo sa mi byť na pódiu, vlastne tretie miesto z majstrovstiev sveta, dva tretie miesta z svetových pohárov a jedno druhé miesto zo svetového poháru a celkové druhé miesto za všetky svetové poháre. Ja som veľmi rada, že môžem podporiť takéto podujatia, že sa ich môžem zúčastniť, pretože detičky sú hlavne to, čo treba podporovať, aby nám vyrastali a tešili sme sa v budúcnosti z ich úspechov.
Na podujatie prišli aj deti z detského domova v Liptovskom Mikuláši a žiaci z okolitých základných škôl, ktorí sa okrem štafety zapojili aj do futbalového turnaja. Najúspešnejšími futbalistami sa stali žiaci zo základnej školy v Štrbe. Ja si myslím, že táto akcia je neodmysliteľnou akciou nielen obce Štrba, ale hlavne našej základnej školy, pretože tejto akcie sa zúčastňujú, myslím si, že vo väčšine detí základnej školy alebo tých nižších ročníkov. Preto o to viacej ma teší, že môžeme na našej pôde privítať nielen naše deti, ale aj deti z okolitých obcí a samozrejme aj z Liptovského hrádku. Táto akcia umocnila atmosféra aj samozrejme aj to samotné počasie, kedy toho roku nám veľmi vyšlo veľmi dobre, veľmi pekné počasie, takže myslím si, že môžem hodnotiť túto akciu len a len výborne. Súčasťou podujatia bola aj oslava Dňa detí. Pre deti boli pripravené rôzne súťaže, hádzanie šípok do terča, chytanie rýb, súťaže s loptou, striekanie na terč hasičskou striekačkou a mnoho ďalších. Odmenou bola kartička a pri každej súťaži na ňu otlačená rozprávková pečiatka a sladkosť. Pre deti boli aj nafukovacie atrakcie, elektrické autíčka, cukrová vata a netradičné cukrovinky. Všetci si mohli vyskúšať cvičenie na trampolínach pod vedením skúsenej a vytrvalej inštruktorky Ivety Garbinskej z klubu Jumping Poprad. Prezidentka Slovenskej asociácie Nordic Walking Lucia Okoličániová spolu viceprezidentom Adriánom Kasperom umožnili všetkým vyskúšať si severskú chôdzu. Dobrú atmosféru v priebehu dňa vytvárala country skupina Veteráni. Už som prošiel celý státe a teď právno zpět, kdybych si ale v světě mohl ještě něco třát, tak slyšet zase svýho rádu hrát. Po chutnom guláši, ktorý pre všetkých pripravili rozhodcovia športového klubu Štrba a autogramiáde, sa podujatie blížilo k svojmu záveru. Pred vyhlásením výsledkov odovzdali organizátori ďakovné listy všetkým sponzorom, organizáciám a osobnostiam, bez ktorých by sa toto podujatie ďalej nerozvíjalo. Môžem ho vyhodnotiť len kladne a pozitívne. Myslím, že základom všetkého je veľmi pekné počasie, ktoré nám praje. Spojenie dňa deti spolu s bežeckou štafetou, to, že sme vytvorili po roku 2010 Deň detí a športu, je veľmi šťastným rozhodnutím, nakoľko nám to pomohlo z hľadiska počtu detí a odvtedy sme dali aj štafety rodín. Minulý rok bolo tých rodín 30 a teraz môžeme povedať, že máme už viac ako 60 rodín, možno ich budeme mať 70, takže sme veľmi spokojní s účasťou. Tak tá myšlienka, ktorá bola pri založení, vtedy v 85. roku bol to spartakiádny rok a vtedy v mestách sa plávala štafeta 1000 ľudí 1000x100 metrov. My sme to otočili a už je to naša značka, takže 100x1000 metrov nám ostáva, ale budeme veľmi radi, keď sa počet účastníkov bežeckej štafety bude zvyšovať a keď to číslo bude väčšie a väčšie, vždy keď presiahneme stovku a bude to aj trojnásobne, budeme radi. Tento rok mal olympijský klub Vysoké Tatry 20. výročie a bolo to aj vlastne výročie, kedy začali spolupracovať s nami. V roku 1995, kedy vznikli, sa hneď k nám prihlásili a začali to spoluorganizovať s nami. Je to myšlienka spojenia športovcov vzorov pre deti, myšlienky olympizmu, ktoré sú nám blízke. A už po tie roky sme tu mali známe osobnosti olympionikov. Najbližší sú nám bežci, lyžiari alebo zjazdári. Máme dnes šťastie, že máme medzi sebou, včera vyhlásili Klaudiu Medlovú ako lyžiarku roka a dnes ju máme u nás. Máme tu Peťu Vlhovú, máme tu Martina Bajčičáka, Petra Mlinára, máme tu bratov Súkelovcov dvojičky, jeden z nich bol bronzový na majstrovstvách sveta juniorov v Kanade a sú to majstri sveta v hokejbale. To znamená, že aj toho roku máme ako naozaj mená, ktoré môžu byť príkladom pre naše deti a budú mať možnosť vidieť aj ich ocenenia a zároveň budú na zadnú stranu kartiček dávať aj svoje vzácne autogramy. Už 5 rokov naši rozhodcovia vytvorili partiu, ktorá varí ten guláš. Treba sa im poďakovať, lebo už včera od 5. si ho krájali do 10. dnes už o 4. boli hore a robia tento guláš, takže je to tiež tradíciou už a naozaj je to ich zásluha.
zásluha, že je to k tej atmosfére podujatia, to už patrí. Chcel by som sa úprimne poďakovať obecnému úradu, ktorý už 5 rokov má zaštitu nad týmto podujatím. Podieľa sa na ňom organizačne aj finančne. Dokážu nám pripraviť takto areál, aby aj tú mokrú variantu sme mohli uskutočniť. Pomáhajú nám dlhodobo základná škola. Chcel by som sa poďakovať aj bývalým riaditeľom pani Ane Špendelovej, Janovi Marošimu, Lubomíre Lanovskej teraz, ako veľmi nám pomáhajú. Chodia nám tu deti pripravovať všetky veci. Športovému klubu, kde lyžiari zabezpečujú meranie behu, prípravu areálu, a futbalový klub nám pomáha so svojím areálom aj pri turnajoch chlapcov, ktoré bývajú, takže im patrí poďakovanie. Finančne nám každoročne prispieva na toto podujatie poľnohospodárske družstvo v Štrbe a Urbár v Štrbe, čiže im patrí poďakovanie za to. A potom aj ostatné kluby, ktorým sa dnes chceme poďakovať, Pekáren pod Brezou, Itoka, Húk, ktorý nám dáva jablčka, pán Ivan Škvarenina nám toho roku dal všetky buchtičky, Copifax, ktorý nám pomáha s kartičkami, Tatrapak, pán Milan Greguška, ktorý nám vždy pomáhal s cukríkmi pre deti, aj teraz pomáha pri Dni detí a športu. A dneska by sme sa im chceli poďakovať a oceniť ich aj ďakovnými listami, keďže sa jedná o 30. jubilejný ročník. Robili sme si takú predbežnú štatistiku, vyzerá to tak, že je to okolo 4500 bežcov, takže v podstate 4500 kilometrov sme odbehli, 4500 ľudí, čo už je na takú väčšiu obec, a zároveň, keď sme si to tak štatisticky zobrali, tak vlastne Štrba športovala 30 dní, to znamená, že jeden mesiac sme v podstate každý deň bežali, čiže v tom je to čaro tých vecí, ktoré sa stanú tradíciou, a neustále to podujatie sme sa snažili vylepšiť, dať tam nové veci, a je aj dôkazom toho, aký počet ľudí tu je a že ľuďom chutí šport. A chcel by som aj vyzdvihnúť to, že súťaž rodiny o tom, že keď ide ocko s mamkou beží, že ukážu tomu dieťaťu príklad, a že veríme, že aj to prispeje k tomu, že šport bude týmto deťom blízky. Zásluhu na organizácii 100x1000 metrov má Michal Šerfel a pri 30. výročí mu starosta obce Michal Sýkora odovzdal pamätnú pečať. Podujatie Deň detí a športu vďaka záujmu ľudí a vytrvalej práci organizátorov obce Štrba, Športového klubu Štrba, Základnej školy Štrba a Klubu olympionikov Vysoké Tatry má predpísanú svoju budúcnosť a už teraz sa všetci tešia na ďalšie ročníky. Séria bežeckých podujatí Tatry v pohybe, kde je zaradené aj naše podujatie, ďalej v júni pokračuje etapovým bežecko-trailovým podujatím Tatry Running Tour a športovci sa v Štrbe opäť stretnú 12. júla na významnom bežeckom podujatí Malý Štrbský maratón.